jeho šie plemena, čo vrchnú pokrvavo drepí, z jakého DNA. Tam boli ženský partia, kde veľký z vlastný regio, tam pri starých bol druhé ráno, letia zvýtna radio. Ja rúfam, že to rýchlo prejde, tento stav ma zabije. Možno je to z toho chlastu, ľudia to by mi rozde. Teraz modákom chrysol v tom rúdzom živote. Ževa!